príbehy, ktoré vyčaria úsmev na vašej tvári. Takže Maťko, zmenil si mi život. Ja som rád, že my Slováci sme si ťa adoptovali. A príbehy, ktoré rozplačú celé Slovensko. Boli všetci smutní, len plakali každý v inom kúte. Čo bude, čo to zvládnu. Vieš, keď sa prebereš a môžeš chodiť, ruky nič, že nemáš na to, vieš, sám sa musí zoprieť, lebo nikto ti nepomôže, len ty sám. Zvláka z teba spomenal, pretože taký nával energie a taký pozitívnej energie, to ako na človeka sa tak často nevidí. Láska vždycky vyhrá nad všetkým ostatným. V sedmém nebi, v nedeli ve 20.20 na Joy Family.